Milí priatelia, Slovensko zradilo Poľsko a Maďarsko. A dôsledky budú nedozierne. Maďarom a Poliakom hrozí to, že ich Brusel bude sankcionovať. Že im bude krátiť platby. Maďari a Poliaci nezúfalo blokujú rozpočet Európskej únie. Prečo sa to deje? Brusel nevie zabudnúť, že V4, Slováci, Češi, Maďari, Poliaci zablokovali prerozdeľovanie migrantov. Áno, V4 bola silný format. V4 však Brusel rozbil. Najprv vystrašil Andreja Babiša a dnes mal lojálnu vládu Igora Matoviča. Maďari a Poliaci sú v šoku. Jednota nášho regiónu sa stratila. Čo je však horšie, následky budú pre Slovensko katastrofálne. Slovensko stráca veľkých spojencov, svojich blízkych susedov. Slovensko zradilo a raz bude potrebovať pomoc Čechov, Poliakov a Maďarov. Diktát silných štátov sa bude prejavovať v rámci Európskej únie čím ďalej viac. Formulku, ktorú si vymysleli, dodržiavanie pravidel právneho štátu, budú používať častejšie. Brusel bude diktovať, čo je v súlade s právnym štátom a čo nie. Brusel bude hovoriť, že ak neuznáme spolužitie homosexuálnych párov, budú nám krátené financie. Nie, nevymýšľam si. Pred 2 týždňami to jasne zaznelo. A množstvo iných právnych predpisov nám budú z Bruselu diktované. Potom sa už aj nečudujem, aký povýšenecký sú z Bruselu niektorí úradníci. O chvíľu Brusel nebude potrebovať národné vlády ani národné parlamenty. Bude nám stačiť možno pár chlapcov, ktorí budú prepisovať zákony do slovenčiny. Ale to sme si naozaj neželali, keď sme vstupovali do Európskej únie. Tak ako som povedal minule, ak sa Európa nespamätá, tak sa rozpadne a budú sa tešiť všetky iné mocnosti.